Ahojte, idem vám urobiť video. Ako som už dokončila ten ružový raglan, mám ho tu na figurine. Takže ako vyzerá, ideme si ho odskúšať. Čiže oblečiem si ho. No, skúška. No, teším sa, lebo aj veľkosť sa mi páči, je taký dlhší popod kolena. Rukavy takisto super, rukavy sú rovné, žiadne zužovanie. Ukončila aj kordon. No, jemnúčky nehrízie, to fuj, to by som hneď dala do koša, alebo teda nerobila by som z také vlny. Robila som ho od spodu do okola v kúse, čiže žiadne zošívanie, žiadne nič. Ja nenávidím ihly. Aj tu plecné očka takisto nezošívam, ale ich splietávam spolu. To vám tiež spravím na toto video. No, ukončený aj kordon, celý. Skúsime to s opaskom. No, je taký ružový, sladký. Ča. Môže byť. Čo poviete, dievčatka? Je voľný, ja som chudá, čiže toto je taký oversize, hej, čiže od S až po, no neviem, no je dosť taký, že má miesta dosť. Takže myslím, že sa podaril. Mne sa páči. Taký sladký, ružovúčky. Mám rada ružovú. Takže asi tak. No dobre, dajte si ma sledovať na YouTube, lebo budem robiť videá. Veľa mi píšete, ako sa robia raglanové rozšírenie, raglanové očka, aby to pekne vyzeralo. Urobím vám video. Urobím ho aj ako sa robí na okrúhlych ihliciach, čiže stále, hej, keď robíme dookola, aj ako sa robia na rovných ihliciach, keď potrebujeme riadok, obrátko, riadok tam a späť, hej, čiže kto robí na rovných ihliciach, alebo osobitne diely, ako robíte raglanové. No, samozrejme, píšete mi na Messenger, nepíšte mi na Messenger, píšte mi na YouTube, tam nájdem vaše komentáre a každej jednej odpoviem a poradím, pomôžem. Stále hovorím, oči sa boja, ruky zrobia. Verte mi, je to tak, naozaj. Takže budem sa snažiť vám robiť videá na všetko možné. Hej, čo viem ja, budete vidieť aj vy. A ja tiež sa len učím, pozerám, vyskúšam, ale nerobím žiadne caviky, že autorské práva, keď si dačo vymyslím, ani nič. Jednoducho sa s tým podelím aj s každou jednou šikovnou žienkou. Takže asi tak. No tá vlna je krásne teplo. No je krásna. Teraz je to moderné také s leskom a ešte idú aj Vianoce, takže také, páči sa mi. Dobre, žienky, ďakujem vám za všetko, píšte.